Medveď. Zviera, ktoré rozdelilo Slovensko. Nebude to medzi človekom a medveďom fungovať nikdy. Pre jedných nebezpečná šelma. Sa človek bojí večer vynísť z domu vonku. Pre iných plachý tvor, ktorého treba chrániť. A to sú tie nebezpečné zvieratá. Sledujte názory ochranárov, Si žij svoj medvedí život a mňa nechaj žiť môj gazdovský život. poľovníkov, Už to má za sebou, ale aspoň poslúži niečomu. aj tých, ktorí medvede navždy zmenili život. Budeme v prírode lovení. Z medveďa sa stala chiméra, tak ako kedysi z migrantov. Dokumentárna séria nielen o medveďoch, ale aj o nás. O ľuďoch. Tento svet sa zblázni. Lebo medveď už teraz iba na Vojo.